Štrukturálne zmeny chrbtice a jej poškodenia nielenže nemusia nič znamenať, ale sú dokonca bežnou súčasťou zdravej populácie. Tak aj týmto veciam sa budeme venovať v dnešnej videoprednáške, ktorá má názov Vyhnite sa zbytočnej operácie chrbta. Toto video som pripravil na základe článku, ktorý som písal pred niekoľkými rokmi a budeme sa na základe vedeckých dôkazov a samozrejme aj na základe skúseností z našej klinickej praxe venovať tejto téme a jej špecifikám, aby sme porozumeli, pretože edukovať je veľmi dôležité a je to súčasť každej efektívnej a úspešnej terapie. Budeme mať niekoľko slajdov, poďme jeden za druhým. Bolesti chrbta patria medzi najčastejšie problémy a najčastejšie bolestivé stavy pohybového aparátu a patria aj k najčastejším dôvodom, prečo ľudia navštevujú či už lekára alebo fyzioterapie. Približne 80% populácie zažíva alebo zažije minimálne raz na dekádu bolesti chrbta. A u väčšiny neexistuje priama súvislosť medzi nálezom na magnetickej rezonancii a skutočnou príčinou bolesti chrbta. Budeme si k tomuto vyprávať viac aj na podklade rôznych vedeckých štúdií. Poďme ale ďalej. Čo hovorí veda a prax na vede založená? Veda a prax založená na vede hovorí jasne, pacient nie je MRI. Magnetická rezonancia je jedno z vyšetrení, ktoré je samozrejme veľmi zaujímavé, je to výdobytok modernej doby, dokáže nám poskytnúť veľa informácií, ale väčšinou je to len jedno z doplnkových vyšetrení, hlavne pokiaľ sa bavíme o nejakých nešpecifických bolestiach spodnej časti chrbta. Poďme sa pozrieť na bežné nálezy na magnetickej rezonancii u zdravých ľudí, ktorých nič neboli, nemajú nejaké obmedzenia, nemajú diagnostikované ochorenia. Degenerácia disku u 37% 20-ročných, ktorým robili túto magnetickú rezonanciu, bolo to niekoľko tisíc ľudí, a u 96% 80-ročných. Protrúzia disku u 29% 20-ročných a 43% 80-ročných. Tieto čísla nám jasne naznačujú to, že vlastne nejaké opotrebovanie, nejaké štrukturálne zmeny sú v podstate súčasťou prírodzeného procesu starnutia. A pripodobňujem to vráskam na tvári, tak ako starneme, získavame vrásky aj na tvári a v podstate podobné vrásky získavame aj na našich kĺboch a iných častiach tela. To ale samozrejme nemusí znamenať, že tieto zmeny, a keď pacient dostane popis nejakého MRIčka, ktorý môže byť relatívne dlhý, sú príčinou bolesti, pretože týchto ľudí nič nebolelo, mali aj závažnejšie nálezy a nemalo to teda zrejmý súvis. Je teda takmer isté, že každý dospelý človek má prítomné nejaké štrukturálne zmeny a štrukturálne nálezy, hlavne teda s pribúdajúcim vekom. Tie však nemusia byť zdrojom jeho bolesti a môže to často aj odvádzať pozornosť od skutočných príčin. Mladí letci bez symptómov. Toto bola tiež zaujímavá štúdia, ktorá skúmala kadetov leteckej akadémie vojenskej, tuším v USA. No a 23% z nich nemalo žiadne detekovateľné nálezy na MRI zobrazení, čiže len 23% nemalo žiadny nález. 30% malo aspoň jedno vysúšenie disku, 18% vykázalo protrúziu disku, 8% malo extrúziu disku a pozor, dvaja ľudia z týchto 350 malo asymptomatickú fraktúru, čiže zlomeninu stavca. Takže aj toto je možné. Títo leci, mladí kadeti absolvovali extrémne zaťaženie fyzické aj v rámci preťaženia, aj v rámci výcviku. A to môže byť teda aj jednou z príčin niektorých týchto výraznejších poškodení. Ale ako vidíme, ani takto závažné poškodenia sa nemusia prejavovať bolesťou alebo nejakou výraznou bolesťou, ktorá by ich teda priviedla k tomu, že by to riešili, hlásili alebo sa liečili. Čiže aj závažné poškodenia platničiek diagnostikované MRI mohli vzniknúť napríklad aj roky predtým, než sa objavili bolesti. A keď ten pacient ide na MRI
a nájdu sa tam dané štruktúrálne zmeny, tak sa bohužiaľ veľmi často pripisujú alebo sa im pripisuje to, že to je zdroj a príčina bolesti. Problém je, že my nevieme, či tam tie štruktúrálne zmeny neboli už 10 rokov predtým, alebo či pred 3 rokmi neboli ešte výraznejšie, nejaká extrúzia disku. Teraz už to nemusí byť také závažné vyklenutie. Ale bolesti sa predsa objavili. A preto by sme mali vždycky podstúpať aj komplexné vyšetrenie pohybového aparátu, ideálne aj zo strany skúseného a rozladeného fyzioterapeuta. Čo vieme o spontánnej úprave hernie disku? Môže sa hernia disku, extrúzia alebo nejaké iné poškodenie vyliečiť samo? Nielen bez operácie, ale dokonca aj bez fyzioterapie? Jednoznačne áno, podľa tejto štúdie príznaky väčšinou ustupujú na úrovni 1 až 3 mesiacov a čo sa týka štruktúrálneho vymiznutia a nálezu je to 6 až 12 mesiacov. Sú samozrejme rôzne štúdie, rôzne dáta, niektoré hovoria o tom, že to môže byť aj doba kratšia, aj doba dlhšia, až do 2-2,5 roka. A čo je ešte veľmi zaujímavé, že čím väčšie poškodenie, tak tým rýchlejšie tam bolo odburávanie. Napríklad extrúzia alebo sekvestrácia, kedy ten obsah tej plátničky úplne vytečie do toho miechového kanála, bola odburávaná rýchlejšie ako hernia. A napríklad bulging, nejaký mierny bulging nebol odburávaný vôbec. A je to vysvetlené úplne jednoducho, že pokiaľ je vážnejšie poškodenie, kedy ten materiál aj vytečie, tak je to vlastne cudzí materiál v miechovom kanáli, ktorý tam nemá čo robiť. Náš imunitný systém ho začne rozoznávať a samozrejme biele krvinky nastúpia a začínajú tento materiál odbúravať. A teda pokiaľ aj na začiatku nejakej príhody, epizódy pociťujeme silné bolesti, ktoré môžu mať zdroj aj v dráždení, mechanickom dráždení alebo chemickom dráždení tej plátničky, respektíve jej obsahu na miechový koreň, tak vidíme, že postupne sa to vie upraviť aj samovolne a náš imunitný systém vie na tom pracovať. Samozrejme, fyzioterapia má za cieľ aj podporiť prirodzené hojenie, riešiť nejakú ďalšiu prevenciu, odstraňovať nejaké negatívne faktory, ktoré ovplyvňujú našu kvalitu života. Takže spontánna úprava a zhojenie a vyliečenie je možné ho podporiť fyzioterapiou a samozrejme niekedy je vhodné aj nejaká iná intervencia, dokonca aj chirurgický zákrok, ale o tom si povieme samozrejme ešte neskôr. Operovať alebo neoperovať? Veda napovie, stav a pacienta rozhodne. Poďme sa teda pozrieť na to, ako dopadlo porovnanie rôznych skupín ľudí, ktoré boli rozdelené na liečbu konzervatívnu a liečbu operačnú. Operačná liečba, tá mikrochirurgická, kde sa odstraňovala napríklad časť disku alebo tá vyklenutá časť disku, ten materiál, tak síce mala lepšie výsledky na začiatku, hlavne v prvých 2-3 mesiacov, čo sa týka znižovania bolesti, ale po 1 roku bol efekt podobný v skupine konzervatívnej liečby a v skupine operatívnej liečby a nebol tam štatisticky významný rozdiel vo viacerých štúdiách ani v bolesti, ani vo funkčnosti. Čiže niektoré stavy naozaj môžete síce o niečo pomalšie, ale dosiahnuť rovnaký efekt, či už konzervatívnou alebo operatívnou liečbou. Reálny prípad z nášho fyziocentra je to klient, o ktorom si ešte ukážeme jedno video na záver. Navštívil ma s tým, že má bolesti chrbta, bol už u neurológa, ešte sme spolu volali, dojednali sme termín vyšetrenia vstupného. Následne mi termín zrušil, volal mi, že ešte má ísť na tú magnetickú rezonanciu, má to o 4 týždne, takže zatiaľ počká. A ja som mu vysvetlil, že áno, magnetická rezonancia môže byť pre nás dôležitá informácia, ale nie je to tak kľúčové, aby sme nemohli začať pracovať na jeho zdraví. A že bolo by škoda prepásť ten čas, tie 4 týždne, kedy už mal aj indikovanú fyzioterapiu a nerobiť nič, namiesto toho, aby už liečivý a rehabilitačný proces začal.
To ho presvedčilo, prišiel s bolestiami, s vyžarujúcimi bolestiami do dolných končatín, mal obmedzené voľnočasové aktivity, mal obmedzené pracovné zaťaženie, a aj spánok, kvalitu života celkovo. Začali sme s vyšetrením a cieľenou terapiou, zo začiatku hlavne manuálna terapia, uvoľňovanie spúšťacích bodov, kde sa prejavilo aj to, že niektoré spúšťacie body naozaj imitovali koreňové bolesti, teda bolesti, ktoré vznikajú útlakom koreňových miechových nervov, a tieto body, hlavne v sedacích svaloch, mu vyžarovali bolesť do tej dolnej končatiny. Pokračovali sme aj mobilizáciou chrbtice a samozrejme zaučili sme autoterapiu na dom a postupne sme pridávali aj cvičenia. V 4. týždne fyzioterapie už mal termín magnetickej rezonancie, tak naň nastúpil. Vtedy už vlastne nepocitoval skoro žiadne problémy. O týždeň neskôr už mal výsledky a vtedy už absolútne žiadne bolesti nepocitoval. Už sa venoval aj bicyklovaniu, ani voľnočasovým aktivitám a na magnetickej rezonancii bol nález masívna extrúzia disku L5S1, dokonca s kontaktom na durálny vak. A on bol až neveriacky z toho prekvapený, že však ja som si čítal na internete a že takéto stavy sa bežne aj operujú. A ja som mu vysvetlil, že teraz ťa už nič nebolí a určite nie je možné, že to bola kvázi magnetická rezonancia týždeň stará, že určite nie je možné, aby ti toto za týždeň zmizlo. Ani za tie 4. My sme vyriešili iné veci, a vytvorili sme tomu telu väčší priestor na to, aby sa skompenzovalo, aby dokázalo fungovať aj s určitým štrukturálnym poškodením a samozrejme dúfame aj v to, aby postupne odbúrávalo tú extrúziu a ten materiál, ktorý tam vyčnieva, pretože stále to môže byť také miesto, ktoré bude citlivejšie, háklivejšie, ale výsledok bol jasný, bolesti odstránené, funkčnosť navrátená, kvalita života opäť obnovená a plná. Edukovali sme, že treba pokračovať v cvičeniach, autoterapii, raz za čas sa prísť ukázať, aby sme stav nepodcenili a aby sme sa pri nejakom zlom pohybe, kvázi zlom pohybe, nejakom preťažení alebo zanedbaní pohybového režimu nevrátili opäť k bolestivému stavu. Záver si zhrnieme, niekoľko bodov. Pacient nie je MRI, čiže je super, keď mi pacient prinesie popis MRI, ale je to len pár informácií. Ja sa s ním potrebujem porozprávať, spraviť si kompletnú anamnézu a spraviť si naozaj aj objektívne vyšetrenie jeho pohybového aparátu. A samozrejme rozhoduje aj to, ako reaguje na samotnú fyzioterapiu, či sa stav lepší alebo nelepší. Samozrejme treba rátať s tým, že rehabilitačný proces a fyzioterapia nie je postup lineárny, ale že je to skôr vlnovité. Ideál je samozrejme, keď tá vlnka ide postupne hore k lepšiemu a k lepšiemu. Kľúčová pre úspech liečby je viera a vôľa pacienta pracovať na svojom stave. Čiže keď ten pacient príde skľúčený a nie je ochotný si zmeniť mentálne nastavenie na také pozitívne, že áno, je možné moje vyliečenie, tak veľmi ťažko sa s tým pracuje. Práve naopak je to veľmi intenzívny a silný predpoklad toho, že sa vytvorí kineziofóbia, že sa vytvorí neuroplastická bolesť a respektíve centrálna senzitizácia. A to je vec, pri ktorej bolesti síce pretrvávajú, ale už nemajú štrukturálny podklad. Hej? Je to vlastne zvýšenie takej senzitivity centrálneho nervového systému aj na podnety, ktoré boli predtým nebolestivé. Hlavný terapeut je pacient. Pristupujte k liečbe, ako keby ste sa pripravovali na let na mesiac alebo na olympiádu. Zapisujte si vývoj svojho stavu, čo vám pomohlo, čo vám nepomohlo. Venujte sa budovaniu nových návykov. Aj o tomto máme video, ktoré sme natáčali práve na túto tému, lebo je to veľmi dôležitá vec pre uzdravenie a hlavne pre uzdravenie pacientov a klientov, ktorí majú dlhodobé problémy. Operáciu indikuje lekár, to je veľmi dôležité, ktorý by ale mal byť oboznámený s danými štúdiami a mal by o nich informovať pacienta, rovnako aj o rizikách tejto operácie. A až ten pacient sa rozhoduje. Čiže samozrejme, lekár vám povie, odporúčam operáciu
ale mal by vysvetliť aj pre, aj proti. Aj možnosti a rizika toho, keď sa zvolí konzervatívna liečba, aj možnosti, aj rizika operačnej liečby a môžete si vyžiadať aj názor ďalších odborníkov, terapeuta, iného lekára, iného neurologa a spraviť si názor sám. Samozrejme, čakanie na operáciu alebo vyšetrenie by malo byť ideálne vyplnené nejakou fyzioterapiou, pretože aj keby ste mali ísť na operáciu, nechceme, aby sa stav zhoršil. Ideálne chceme stav aspoň stabilizovať alebo zlepšovať. Chceme budovať návyky a naučiť vás aj veci, na ktorých sa bude stávať tá pooperačná rehabilitácia a fyzioterapia, či je to veľký bonus. A samozrejme pri kvázi najhoršom scenárii hrozí to, čo sa stalo tomu pacientovi, o ktorom som hovoril, že tá konzervatívna liečba ho z toho dostane a tú operáciu nakoniec ani nebudete musieť podstupovať. Príčina mnohých bolestí, hlavne tých chronických, spočíva teda v určitých zmenách v centrálnom nervovom systéme. To je to, čo som už pred chvíľou spomínal a preto sa uistíte, že ste boli dôkladne vyšetrení, ideálne aj fyzioterapeutom, ktorý sa vás pýta na veci ako spánok, miera stresu, reakcia bolesti na nedostatok spánku, na mieru stresu, ako sa tie bolesti menia, vyšetrí si ten pohybový aparát podrobne, sleduje, ako reagujete na tú terapiu a už podľa toho môže ďalej smerovať a ladiť tú terapiu, prípadne medziodborovú spoluprácu. Zdroje a podrobnosti, uviedol som tu veľa tvrdení. Tie tvrdenia buď vychádzajú z mojej praxe, ale hlavne tie tvrdé tvrdenia, tie kvázi odvážne, vychádzajú z vedeckých štúdií, zo systematických prehľadov a tie som uviedol v mojom blogu, pretože v tomto videu teda moc klikať neviete, ale keď pôjdete na stránku fyzioc.sk a kliknete tam na blog, blog sa volá Vyhnite sa operácii chrbta alebo zbytočnej operácii chrbta, tak každé to tvrdenie si tam viete nájsť, viete si rozkliknúť danú štúdiu a prečítať si kompletný zdroj. V závere bude čoskoro prestrih na video toho klienta, ktorý tam rozpovedal svoj príbeh, je tam aj ukázané, čo sme robili, ako sme postupovali. Môže to byť veľmi dobrá inšpirácia aj pre vašu liečbu a želám vám samozrejme veľa šťastia a zdravia, aby ste sa ideálne vyhli problémov, ak ich už máte, aby ste sa vyliečili. A samozrejme, ak by ste mali záujem, môžete nám napísať otázku na e-mail fyzioc@gmail.com alebo nás navštíviť priamo v našom fyziocentre. Objednajte sa ideálne ako prvé na to vstupné vyšetrenie, kde si to všetko rozanalizujeme a začneme terapiu. Ďakujem za pozornosť a želám pekný deň. Aktívne som sa venoval cyklistike, čím som si nadmerne zaťažoval chrbát. Málo som sa venoval kompenzačným cvičeniam, čím som si privodil zranenie, ktoré som spočiatku nevedel identifikovať a začalo sa to prejavovať bolestiami sedacieho nervu a postupne to prechádzalo do stehna a nižšie do lítka. Následne som vyhľadal pomoc fyzioterapeuta, ktorý mi avšak nedokázal pomôcť, aj napriek tomu, že som ho navštevoval pravidelne, asi 3 týždne, možno aj viac, tak som sa rozhodol, že skúsim iného fyzioterapeuta a vyhľadal som si na internete Petra. Po prvej návšteve u Petra som pochopil, že to bol dobrý krok a pomoc sa dostavila hneď. Bolesti, ktoré som mal, mi neumožňovali vykonávať bežné denné úkony. Napríklad, keď som išiel odprevadiť deti do školy 500 metrov, tak som sa nevedel vrátiť domov. A vďaka Petrovi sa toto vyriešilo v podstate skoro i hneď, vďaka technike uvoľňovania bodov, alebo ako sa to presne volá. Po prvej návšteve Petra sme sa spolu rozhodli, že počkáme na výsledky MR vyšetrenia a zatiaľ budeme pokračovať s nejakými univerzálnymi cvičeniami, ktoré by mohli môj problém zmenšiť. Už po niekoľkých návštevách u Petra som bol schopný normálne fungovať a vrátiť sa domov zo školy bez problémov, bez prestávok a bolesti boli minimálne. Približne po 5 týždňoch terapie u Petra mi prišli výsledky magnetickej rezonancie, ktorá ukázala neveľmi lichotivé výsledky, ktoré spočívali v extrúzii platničky, čo býva dosť vážna diagnóza, ktorá sa častokrát
rieši práve operáciou. Ja som v tom čase už bol v podstate bez problémov a dokázal som normálne fungovať v bežnom živote. V čase, keď sa mi stalo toto zranenie, mal presne rovnaký problém môj dobrý kamarát, ktorý podstúpil hneď na druhý deň operáciu a v podstate všetko sa ďalej vyvíjalo rovnako ako u mňa, akurát, že ja som to mohol zvládnuť bez operácie.